Ako musím priznať, ja som začínala veľmi, veľmi skromne, chudobne. Človek je toľkokrát človekom, koľko vie cudzích jazykov. Ja si myslím, že tá vlastnosť nikoho neposudzovať a nemať predsudky a v podstate byť otvorený a milý ku všetkým, to mi asi tak najviac pomohlo. Mám prilákalo, že môžem niečo vrátiť strednej a východnej Európe a to je taká aj výzva pre ostatné ženy. Ja si myslím, že určite musíme sa silnejšie v podstate do toho dostať a pozicionovať. Katka, vítej u mě dneska v podcastu. My máme takové dvě premiéry, které jsem tak nad tím uvažoval, že vlastně dneska je to první podcast československý a první podcast, který natáčím vůbec mimo jako Českou republiku a Slovensko. A my jsme tady v Antwerpách v přístavu, takže je to unikátní téměř záležitost. Asi první vlastně jako slovenský host, kterého v podcastu mám, tak vítej v podcastu. Super, ďakujem. Teší ma. Já tak nějak na začátek, protože ty máš za sebou samozřejmě skvělou kariéru a ještě další kariéra tě čeká v dalších letech a v budoucnosti. Ale já bych začal tak úplně jako od těch začátků. Jaké bylo tvoje dětství třeba, jak probíhaly studia na Slovensku, odkiaľ si zo Slovenska a tak dál. Můžeš nám něco povedať o sebe? A nebudu rozprávat po slovensky, protože už teď mi to nejde. OK, ďakujem Martin. Takže narodila som sa v Československu a som veľmi, veľmi šťastná. Je to síce krajina, ktorá už neexistuje, ale vždycky v Belgicku, keď sa ma niekto spýta, kde a odkiaľ pochádzam, poviem z Československa. V Piešťanoch, v kúpeľnom meste. Známe, pekné mestečko. V podstate tam som študovala na gymnáziu, potom som študovala v Bratislave, aj v podstate 1 rok vo Viedni, v Rakúsku. A už od detstva v podstate som mala taký nejaký malý sen, mať nejakú skúsenosť aj v zahraničí. O sebe v podstate kto som, rada športujem, mám strašne rada hudbu, hrám piano, som rada s ľuďmi, v podstate. Čo si studovala? Akú školu? Aké bolo tvoje detství na škole? Študovala som v podstate na ekonomickej univerzite, študovala som zahraničný obchod. Čiže tam už sa to tiež trošku tak začínalo, zahraničná diplomácia, zahraničný obchod. Už od detstva som dosť rada študovala cudzie jazyky. V podstate ocino ma už vychovávala vždy nám všetkým 3 deťom hovorila, aby sme sa učili cudzie jazyky, takže nemčinu som už v podstate od gymnázia sa učila. A čo bolo veľmi dôležité, si myslím, pre moju kariéru bolo, že som aj začala v podstate počas štúdia aj trošku pracovať. A začala som ako sprievodkyňa v turizme. V podstate v Piešťanoch bolo veľa zahraničných turistov a ich som v podstate sprevádzala v nemčine a v angličtine do Rakúska. Ale aj na Slovensko. Takže to bolo také prvé začiatky rozprávania v cudzích jazykoch. A čo bolo tiež zaujímavé, počas gymnázia sme mali taký výmenný program s Rakúskom a tam som sa v podstate zoznámila s mojou najlepšou kamoškou, ktorá býva pri Viedni a s ňou sme si v podstate už od roku 1992 sme v kontakte, sme písali si listy, vtedy ešte neexistoval mobil, takže sme si písali a to mi veľmi samozrejme vylepšilo moju nemčinu a potom neskôr samozrejme angličtinu na univerzite. Takže ty vlastně ty jazyky, myslíš si, že ty jazyky byla taková brána potom do zahraničí, nebo kde vznikla ta myšlenka potom vyrazit zo Slovenska jako dál do zahraničí? Určite tie cudzie jazyky. A v podstate aj to, že mi rodičia vždy hovorili, že je to zaujímavé a dobré mať skúsenosť zo zahraničia a že človek je toľkokrát človekom, koľko vie cudzích jazykov, takže to tiež pomohlo. Čiže tie cudzie jazyky a ja som potom v podstate po štúdiu na ekonomickej univerzite som si našla prácu najskôr v Bank Austria Kreditanstalt, to je v podstate taká rakúska banka, ktorá mala pobočku v Bratislave a odtiaľ som musela často chodiť do Viedne. Čiže tam už začali trošku také, by som povedala, zahraničné skúsenosti v tom Rakúsku. No a potom v podstate som trošku
hľadala prácu a v Belgicku som v podstate, som najskôr prišla len tak na návštevu a v Belgicku sa mi veľmi páčilo ako krajina. Ako samozrejme krajina, kde sa hovorí 3 cudzími jazykmi a dokáže v podstate skoro každý tu hovorí 4-5 jazykmi. Takže to ma tak fascinovalo, to sa mi páčilo. No a začala som študovať v Gente. Jo. A to už sme v Belgii. To už sme v Belgii. A poďme na to Slovensko ešte. Okay. Poďme na to Slovensko, pretože Belgie je obrovská samozrejme ako časť tvojho života. K tomu sa dostaneme. Ja tu mám všechno ako pripravené. Tu Belgicko to proberem. A ešte mi povedaj. Ty si mi říkala, že si plávala s jednou slavnou plávkyní slovenskou. Áno, to je pravda. A jak sa k tomu plávání dostala? V podstate už na gymnáziu som študovala s Martinou Moravcovou. No? Martina Moravcová, veľká, by som povedala, plavecká hviezda v Piešťanoch. Takže s Martinou sme aj spolu plávali, ale tá rýchlosť Martiny bola predsa len rýchlejšia ako moja, takže vtedy som si tiež už hovorila, že v tom plávaní to nebudem hviezdou, že nechám Martinu. A v podstate je to zaujímavé, ale to plávanie ma možno práve priviezlo do toho prístavu, kde tiež človek musí plávať, aby bol prijatý do prístavu. Takže áno, plávanie mi tiež dalo takú, by som povedala, takú tú disciplínu a možno, že aj kondičku samozrejme do toho, aby človek vydržal a vždy až do konca. Jak se říká vlastně, že i ten amatérský sport má profesionální parametry, že jo, takže věřím, že vedle takové hvězdy, jako je Moravcová, že jo? Martina Moravcová, tak to prostě má nějaké parametry už v mládí, že jo? Tak, presne tak. A náhodne, ako som povedala, že nielen, že sme teda spolu plávali, ale aj teda sedeli vedľa seba na Gimply, na gymnáziu v Piešťanoch. Opisovali ste od seba. Asi tak. No, Martina nebola často v škole, tak som jej musela vždycky niečo pomôcť. Ale potom sme sa aj tak neskôr po takmer 5-6 rokov stretli aj v Belgicku, takže to je zaujímavé, že sme sem tam ešte v kontakte. Ste v kontakte. No. Dobre, tak zdravím Martinu Moravcovú. No a potom teda cesta zo Slovenska vedla do Vídně. Je tak? Díky těm vlastně i těm průvodcovským, kde se seznámila s tou kamarádkou asi, to byla z Rakúska kamarádka, áno. Tak si sa vydala do Viedne, tak? Áno, presne tak. A co sa tam dielo ve Viedni? V podstate tam som ešte bola ako zamestnaná pre tú Bank Austria Kreditanstalt, čiže pre rakúsku banku. A v podstate pravidelne sme sa navštevovali s tou kamoškou Birgit. A to mi určite pomohlo zdokonaliť rakúštinu, respektíve nemčinu. A potom v podstate po tých 2 rokoch tam ono to bolo dosť náročné, dosť akože taký tvrdý biznis a ja hneď zo školy v podstate makať každý deň a ja som vtedy chcela takú nejakú zmenu a to trošku tak spomaliť, respektíve mať tú skúsenosť. No a preto v podstate som išla na návštevu do Belgicka a po podstate pár týždňoch som aj zistila, že keď človek chce si nájsť prácu v Belgicku, tak je dosť dôležitá tá flámština. Ako je určite dobre vedieť po anglicky a po nemecky, ale keď neviete tú základnú, tú reč flámštinu, ktorá sa tu teda napríklad v Antwerpách... Jasne, takové to... No, respektíve je to jak holandština. Flámština je v podstate rovná holandštine, ale bez toho Takže flámština je krásny jazyk, tak som začala študovať flámštinu v Gente na univerzite. A potom 0,5 roku takej intenzívnej v podstate flámštiny, kde som sa naučila po flámsky, som začala pozerať, aké sú možnosti práce. A začala som skôr tak dobrovoľné práce, také menšie práce, prekladateľské práce v okolí Gentu. A myslím, že jeden dôležitý zlom v tej kariére bol, že som si našla prácu v Bruseli v spoločnosti Basel Polyolefins. To je v podstate joint venture BASF a Shell. Chemická spoločnosť, kde v podstate hľadali niekoho ako credit manager. Kto sa im bude starať o peníze.
Asi tak trošku, áno. A kto sa bude starať o to, aby klienti zaplatili. Jasné, tak. jasné. Čiže v podstate tá credit worthiness, taká tá úverová schopnosť. Musela som v podstate... Bonita a tak dále, preverovať. Preverovať bonitu. A tam bolo zaujímavé, že som sa dostala v podstate do kontaktu s veľa aj klientami z Belgicka, z Nemecka, aj samozrejme zo strednej a východnej Európy. Takže to bol taký, by som povedala, taká prvá seriózna práca v Belgicku. A to už si umiela vlámsky teda? Potom to bolo po roce, co sa učila vlámštinu? Áno. Čiže to myslím, že aj pomohlo na interviu, keď videli, že viem teda po anglicky, po nemecky a aj predsa rozumiem po vlámsky. Takže to pomohlo určite. Takže vlastne tou vlámštinou si získala další jazyk, to byl už 4. v řadě, ne? No už myslím, že 6. v rade. V podstate ja som začala s ruštinou. OK, takže ruština, toho východu, takže ruština, jasné, slovenština. Potom jasné. slovenčina. V podstate výhoda tu v Belgicku je, že slovenčina a čeština sa berú ako 2 jazyky. OK. Takže keď to tak rátaš, tak v podstate je nemčina môj 4. jazyk, angličtina 5. a flamština 6. A teraz v podstate hovoríme, tak by som povedala taký základ po francúzsky. Takže 7 jazykov. 7 životů vlastne. No. A po polsky rozumieme tiež, Martina. Po polsky rozumiem, keď oni rozprávajú, ale samozrejme hovoriť na tej business level, to nie. A je to blízko, no. Ten jazyk je velice blízko. No. Takže kdyby sme připočítali polštinu, tak máme 8 životů Kataríny Štancové. No mám sa na čo tešiť po tomto prvom. My sme to teda vzali tak nejak od Slovenska až po Belgicko, ale ešte nám tam chybí samozrejme z té tvé štace, z toho Slovenska, nám chybí dorazit do těch Antwerp, že jo? Takže byli jsme v Bruseli, že jo, v společnosti jako credit manažer pro něco jako BASF nebo skupinu BASF. Nebo... Jo. A tam ta kariéra teda pokračovala a pak čo sa stalo niečo potom? Stalo? Nebo... Áno. Potom v podstate po 4 rokoch naozaj veľmi zaujímavej práce s veľa novými skúsenosťami som samozrejme začala spoznávať viac ľudí, kamarátov a v podstate po tých 4 rokoch už som aj tak rozmýšľala, zostanem v Belgicku alebo vrátim sa predsa domov, však moji rodičia bývali na Slovensku. Chtěla se zvrátiť domů? Jako měla s tým myšlenky? V podstate tá myšlienka tam určite bola. Áno. Ja som v podstate už rozmýšľala, že po tých 4, respektíve takmer 5 rokoch, lebo ešte aj keď zoberieš to štúdium v Gente, takže po tých 4, už skoro 4 rokoch som myslela, že by bolo aj dobre sa vrátiť na Slovensko, ale potom v podstate som narazila na jedného veľmi zaujímavého Belgičana a človeka. Romeo sa objavil. Objavil sa človek, ktorého teda v podstate môj najlepší priateľ, môj muž. A samozrejme aj veľa kamarátov, ktorí ma potom prehovorilo, aby som zostala v Belgicku. A človek si potom už vybudováva ten život v tej krajine, kde je, takže už... A to bol dôvod, prečo som to spomenula, že som sa presťahovala do Antwerp. V podstate môj muž býval a je teda v okolí Antwerp. A v podstate som sa presťahovala do Antwerp a tam som si našla novú prácu a tá už bola v logistike. Takže tam bol v podstate ten zlom z toho, by som bola z tej chemickej spoločnosti, z toho priemyslu chemického do logistickej spoločnosti, do v podstate Alpha Trains, to je spoločnosť, ktorá prenajíma lokomotívy pre železničnú dopravu. A to to je skvelý biznis, naozaj, lebo to ma veľmi zaujalo. A tam to išlo tým smerom do tej udržateľnej dopravy, aby v podstate sa viacej tých kontajnerov aby sa to transportovalo vlakmi, po železniciami a nie kamionmi. Takže to bol ten prvý, by som povedala, skok do tej logistiky v Antwerpách. A tam som v podstate dostala dosť dlho, takmer 10 rokov. Tam som mala v podstate hlavne skúsenosť s rôznymi intermodálnymi operátormi. V podstate tam to bola skôr funkcia ako commercial manager. A od tama z lokomotív, čo sa stalo, že lokomotív je taký skvelý biznis. Tehdy možná ani ešte úplne tak nejak dneska, že vidíme, že dneska ten biznis je úplne niekde inde a čeká sa na lokomotívy a vyrábí sa nové typy, že jo, lokomotív a tak dále. Ale
tak tam to někde skončilo, už tě to přestalo bavit, nebo si dostal laso od prístavu, nebo byl už potom prístav? Áno, dostala som ponuku v podstate od jedného riaditeľa, ktorý tam pracoval v prístave, ktorý ma oslovil a ten prístav ma veľmi, veľmi prilákal tým, že je to úžasne by som povedala, čo sa týka tém, čo sa týka ako tých topics, veľmi, veľmi široké, že v podstate v prístave nejde len o ten lodný priemysel, ale aj o chemický priemysel v podstate. A tam ma prilákalo to taká, aby som bol taký ten mobility department, kde hlavným cieľom a na začiatku bolo to, aby sa viacero tých zboží alebo tých produktov aj zo strednej a východnej Európy, aby sa transportovali cez prístav Antwerp. Takže to bol pre mňa taký super, by som bola klik, že na jednej strane som v belgickej spoločnosti, to je v podstate prístav je vlastnený mestom Antwerpy, kde teda bývam. A na druhej strane ma prilákalo, že môžem niečo vrátiť v strednej a východnej Európe a tým pádom byť aj v kontakte s ľuďmi, ako si ty, Martin. Áno, ty si vlastne nastartovala tú éru vlastne i v té intermodální dopravě, nebo víceméně v tom oddělení, že mobility, kde byla kolik, 10 let? Teď, skoro 10 rokov. 10 let. Tak si vlastně jako už v počátcích vlastně nastartovala a otevřela brány vlastně do té střední a východní Evropy až na Slovensko vlastně. Díky tomu jsem vlastně i přišel do Antwerp já, že jo, díky tobě taky, takže já mám na starosti Polsko, Československo, což vlastně byla ta brána taky do té střední. Bylo tam i Rakousko, že jo, nově, tehdy Maďarsko. Takže vlastně si otevřela bránu vlastně tady Antwerpám do střední a východní Evropy téměř. Se dá tak říct. Pravda, to je pravda, to ma samozrejme teší, na to som aj trošku hrdá, respektíve je to pekné, že sa to podarilo a som veľmi rada, Martin, že aj naša spolupráca priviedla veľa nových klientov do prístavu Antwerp, že sa prístavy Antwerpy stali trošku známejšími, pretože prístav Antwerp nie je možno z histórie až tak využívaný ako napríklad nemecké prístavy alebo Koper, proste tie dneska sú už i lidi ví, že Antwerpy nejsou v Holandsku. Presne tak. V podstate pamätáš tie prvé stretnutia, keď sme prišli do Prahy alebo aj do Bratislavy, keď ľudia povedali, a poznám prístav Antwerp, to je v Nizozemí, to je v Holandsku. No tak to sme si myslím, že už trošku zmenili, že vedia, že Antwerpy sú v Belgicku a že je to v podstate druhý najväčší prístav v Európe, takže a má čo ponúknuť určite aj slovenským, českým klientom. No a takže 10 let v Antwerpách na mobility jako senior advisor jako pro intermodální dopravu. To jako je slušná, za mě teda slušná kariéra, ale teď se nám něco zase mění a já jsem moc rád, že ještě můžeme tady jako v Antwerpách spolu udělat rozhovor. Ten rozhovor nevyjde dneska, takže můžeme určitě prozradit lidem, že tvoje kariéra v přístavu momentálně je po 10 letech u konce a ty si přijala další výzvu u další společnosti, velké společnosti, která se věnuje vlastně hodně intermodální přepravám a rozvíjí se v tomhle ohledu velice. Tak jestli nám můžeš prozradit, kam tvoje kariéra bude pokračovat. Jo, takže po tých takmer 10 rokoch ma tiež oslovil v podstate jeden z tých najväčších klientov prístavu v tom lodním priemyslu a to je francúzska spoločnosť CMA CGM, v podstate medzinárodná lodní spoločnosť. A čo sa mi tam veľmi páči je to, že v podstate môžem ďalej, jak hovoríš, pokračovať v tej intermodálke, ale v podstate sa aj opäť naučiť viac z toho lodného priemyslu a CMA CGM má v podstate po celom svete veľa spoločností a v podstate, čo je fantastické, že investujú do tej intermodálky a
preto ma v podstate prilákali, aby som tam konkrétnejšie mohla tú intermodálnu dopravu a hlavne čo sa týka teda tie vlaky a lode v tom vnútrozemí rozbehnúť. Takže mi ponúkli super pozíciu Intermodal Business Development Manager, takže teším sa, je to v podstate ďalšia výzva. Prístav Antwerp je fantastický a veľa som sa naučila, v podstate si zväčšila tie perspektívy a hlavne veľa klientov som spoznala, ale je to v podstate spoločnosť štátna s určitou samozrejme mentalitou a teraz ma teší, že môžem ísť zase naspäť do toho, by som povedala, súkromného sektoru, do komerčného sektoru, kde verím, že ako na tej komerčnej pozícii môžem konkrétnejšie niečo docieliť. No my ti samozřejmě jako ze srdce moc gratulujeme k té nové pozici, protože to vypadá velice zajímavě. Ďakujem. A taky jsme rádi, že necestuješ úplně daleko od přístavu a zůstáváme v kontaktě. Takže to je velice dobrá zpráva. Myslím si, že i pro přístav a pro nás jako bývalé kolegy, v uvozovkách bývalé kolegy. A budeme v kontaktě a budeme se těšit na spolupráci. Určitě. No, a to byla velice zajímavá pracovní kariéra Kataríny, ale já bych se, Katka, teďkom chtěl zeptat na ty trošku soft věci, protože ty si v podstatě v tom průběhu té kariéry strávila určitou část té kariéry v jiných zemích. A když to bylo Slovensko, že odkaď pocházíš, Rakúsko, možná i Německo částečně a Belgicko. A když se tak na to zpětně podíváš, tak jaké vnímáš jako největší rozdíly v těch zemích z tvojho pohledu? Co bylo nejvíc třeba cool, sexy, jako v těch jednotlivých zemích, podle tebe zpětně takhle, když se na to tak trošku zaměříš? Ako hovoríš, mala som presne veľa skúseností aj v Nemecku a v Nizozemsku. Čo sa mi veľmi páči na Belgicku je tá veľká otvorenosť pre tých zahraničných ľudí. Takže to sa mi strašne páči, že to bol veľký rozdiel medzi Rakúskom a Belgickom. V Rakúsku musím povedať, bohužiaľ, a určite v tých rokoch okolo 2000 alebo 1999 v podstate boli Slováci alebo aj cudzinci v Rakúsku hneď určitým spôsobom v tej škatulke, by som povedala, emigrantov. Zatiaľ, čo keď som potom prišla do Belgicka, tak oni v podstate ľudia ti takmer ani nedajú najavo, že by sme boli nejakí iní. Čiže inými slovami Belgičania berú všetkých ľudí aj z iných krajín za rovných. A to je fantastické, lebo to v podstate aj spôsobilo to, že tu v Belgicku máme úžasné množstvo emigrantov, respektíve tak, jak som ja, alebo iných zahraničných ľudí. Ale to je aj tá veľká sila toho Belgicka, lebo práve tá multinational background v podstate to robí veľmi, veľmi zaujímavým a je viac a viac medzinárodných firiem všade na svete, takže tým, že to Belgicko takto otvorilo, by som povedala, tú náruč pre tých druhých, tak aj veľa z toho profitujú. Čo sa týka mentality, predsa dosť rozdielna mentalita medzi Belgickom a Nizozemskom. V podstate Holandsko, alebo Nizozemsko po česky, ľudia sú tam, by som povedala viac otvorenejší. Ako vážne very direct. Ako veľmi... Ako i oproti Belgičanom. Áno, v podstate Belgičania sú, by som povedala, trošku uzavretejší a trvá to dlhšie, kým otvoria svoje súkromie pre druhých. Holanďania sú viac otvorenejší a hneď ako to the point. Čo je dobre pre biznis. Čo je určite dobre pre biznis, lebo vieš v podstate, čo ten Holanďan naozaj chce dosieliť, alebo čo si myslí. Ak si na rokovaní s Belgičanmi, tak naozaj to trvá a veľakrát sa ľudia ešte po rokovaní spýtajú vlastne, čo sme docielili, alebo čo sme sa dohodli. Ono v podstate tie dôležité rozhodnutia v Belgicku sa robia, by som povedala, často aj mimo toho rokovania, čiže až keď sa tie dvere zatvoria.
Takže to je taký rozdiel. No a Nemci, v podstate som pracoval posledných 5 rokov veľmi aj s Nemcami, aj s Elmarom, s kolegom. Aj so Švýcarskom, presne tak, v Bázeli a z Zürichu. A tam sa mi strašne páči, že sú ľudia veľmi korektní, veľmi tiež v podstate otvorení, direct. Takže to sa mi tiež strašne páčilo. Švajčiarsko, v podstate tam sme mali tiež veľa klientov. Sme často navštívili Švajčiarsko, to je vždycky sa mi tam páčila taká tá férovosť. A tiež v podstate, čo sa mi strašne páči, je, že ti nedajú najavo, aj keď ja neviem, si asistentkou, že je tam rozdiel medzi asistentkou a riaditeľom. Takže tam si každý hovorí, týka si každý. Povie sa to aj tak po česky? Týka. Tak jak v angličtine vlastne. Tak jak v angličtine. Čiže to je taká tá super skúsenosť, že ťa ľudia berú. Ale i vykanie je sexy. Môže byť, to je pravda. Ale v nemčine je to hneď rozdiel v prístupe, či povieš du alebo zi. Tam to trvá dlhšie, ne? V Nemecku to trvá o moc dlhšie, kým ti niekto začne týkať. Takže vlastně, když to tak zhrnu, v Rakousku se na tebe dívali víc jako na takového jako migranta ze Slovenska a v Belgicku v podstatě je to tady standard, že prostě jsou tady cizinci a je tady prostě víc mezinárodní komunita a víc jsou takový otevření prostě k těm lidem. Tak presne vlastně... tak a preto je tá kvalita života pre tých zahraničných, by som povedala, vyššia, respektíve lepšia. Človek si tu môže vybudovať život. Samozrejme, keď človek nemá prácu alebo nemá samozrejme dostatočnú finančnú situáciu, tak to je potom iný. Hovoríme o inom, ale ak človek má dobrú prácu a v podstate je finančne na tom v pohode, tak môže si tu vybudovať pekný život. No a tvoje jméno, že jo, nebo naše jména jsou pro jako cizince, jako Belgičany, Rakušany trošku jako z jiného těsta. Jak tě třeba oslovovali nebo oslovují tady v Belgii vlastně kolegové? Jak vyslovují tvoje jméno? Všetkými rôznymi spôsobmi. Veľmi zle, veľmi zle. Ako moje meno je Štancová. Všetci hovoria len Stanková. A v podstate, ale je to zaujímavé, že na začiatku mi to dosť tak vadilo a vždycky som sa len predstavila, že som Katarína. A v podstate aj v prístave, aj v Belgicku naozaj ja moje druhé meno ani nehovorím, ja som vždy len Katarína, lebo to všetci rozumeli a to sa im páčilo, ale bolo to dosť ťažké, ale veľa riaditeľov som tu začala učiť, ako to musia vyslovať a ty vieš, že Luk sa snaží tiež jeden z našich riaditeľov v manažmente, ten sa to ozaj dobre naučil a ten to pekne povedal, že Štancová. Ale je to také ťažké, je to ťažké. Ono to v podstate hneď zaradí do tej strednej a východnej Európy a človek to musí vysvetľovať a tak. Ale ja som sa mohla, keď som sa vydala, ja som si mohla zobrať meno môjho muža, manžela, Olbrechts, čo je tiež pekné. Katarína Olbrechtsová. Katarína Olbrechts. Katarína Olbrechts by bolo moje meno. Bez ova. Jo. Ale v podstate chcem zostať tou Katarínou, ktorá som, takže to... Hezky, takže držíš vlastně ten slovenský prostě rod štánců i v Belgicku. Presne tak. Na to je určite môj ocino aj mamina hrdý, aby som si to meno držala. Super. Když odlídnu tak jako od té, dejme tomu, odborné stránky věcí a podívám se na to jako z toho ženského pohledu, jak vlastně bylo těžké pro tebe, nebo jak vůbec to vnímáš jako žena budovat kariéru, protože si vybudovala slušnou kariéru až tady po Antwerpy, samozřejmě od Slovenska až po Belgicko, až po senior advisor a teď intermodal manager ve velké korporátní a úspěšné jako společnosti. Tak když se na to podíváš z toho ženského pohledu, byly tam věci, které jako ženě prostě v té logistice to nebylo úplně, nebo nejenom v logistice, ale nebylo to úplně jako jednoduché, nebo viděla jsi tam nějaké, prostě co bylo pro tebe takové to budovat tu kariéru jako žena? Ako musím povedať, že mi to v podstate žiadne problémy nespôsobilo, takže v podstate muži a ženy sú v Belgicku rovní, ale samozrejme je tam určite ešte stále viacej mužov v manažmente. Takže to človek vidí aj v prístave, že máme v manažmente a riaditeľov je viacej mužov ako žien, ale
to je tiež jedna veľká, by som povedala, sila toho Belgicka, že ženy sú tu tiež veľmi, veľmi uznávané a majú aj vysoké funkcie. Takže musím povedať, že určite ma to určitým spôsobom nediskriminovalo. Presne naopak, posledné roky, ako vieš, Martine, v logistike je strašne veľa mužov a určite v železničnej doprave. Takže tam byť ženou bola, by som povedala, skoro takmer výhoda. No, že konečne sa objavila nejaká žena. V podstate vlaky a železnice to je ozaj mužská záležitosť. Takže ja by som povedala, a to je taká aj výzva pre ostatné ženy. Ja si myslím, že určite musíme sa silnejšie tam v podstate do toho dostať a pozicionovať. Myslíš, že ženy, a teď, když se budeme bavit teda o železniční přepravě nebo o té železnici jako takové, myslíš si, že tam by bylo potřeba trošku zvednout tu úroveň i tím přístupem, že jo, z toho ženského pohledu a samozřejmě takové influencerské, dejme tomu influencerského přístupu, že se k tobě i chovali jako jinak tí chlapi, nebo? Jo, každopádne, ja by som to len odporučila, aby bolo viacej žien v tej železnici, lebo železnicná doprava je, by som ich nazvala trošku taký dinosaurus. Je to dinosaurus, ktorý je v podstate historicky strašne, je to komplikovaný biznis a je to možno, ako nechcem určite nič proti mužom, ale je to možno aj tým, že je tam veľa inžinierov, ktorí to majú čím komplikovanejšie, tým lepšie. A práve tie ženy by to mohli spraviť také viac, by som povedala, sexy, ale aj viac akože simple. Aby v podstate obyčajný výrobca hneď vedel, akým spôsobom to vlakom treba transportovať, aby to nebolo komplikované, aby to bolo ako very simple, čo by umožnilo, aby sa tá železnica stala aj viac sexy, pretože ešte nie je na tej úrovni, kde by mala byť. Super postřeh a souhlasím. I tak, jak komplikované je balancovat pracovní a rodinný život v tom jako kdyby kariérním tempu a protože samozřejmě i cestování, že jo, určitě k tomu patřilo k té tvojí kariéře a tak dál. Jak se ti podařilo balancovat, nebo jak se ti daří balancovat ten rodinný a kariérní život? No, keď boli deti malé, tak to bolo dosť náročné. Každopádne, čo mi veľmi pomohlo, je moja v podstate už teraz rodina v Belgicku a môj muž, ktorý v podstate je ako freelance architekt, ktorý v podstate z domu pracuje, takže určite mohol pomôcť s deťmi aj v kuchyni. V podstate veľakrát som nemala možnosť prísť do kuchyne, on strašne rád varí, takže to bolo fajn. To mi určite pomohlo a určite aj moja svokra a svokor, ktorí nedaleko nás bývajú, ktorí mi pomohli s deťmi. Takže svokra, dalo sa to. Svokor je tchýňa a tchán. Tchýňa, tchán, presne tak. No. Takže ako strašne milí ľudia a oni mi určite pomohli s deťmi. Ale výhoda aj toho prístavu je, že je to štátny podnik, takže aj keď som si teda mohla vybudovať dobrú pozíciu, nebola to zase až taká tvrdá práca, že by som nemohla byť s deťmi. Takže bolo to taký, by som povedala, taký dobrý stred, že som určite mohla byť aj dosť dlho s deťmi a tiež si vybudovať tú kariéru. Super. Taková tá logistika, doprava, že jo, v tom oboru už teďkom si nějaký pátek, začala si samozřejmě jináč, ale pak se dostala do té logistiky a dopravy. A co tě na tom oboru jako fascinuje? Co je ta pravá passion pro tebe v té logistice a v té dopravě? Je to v podstate práve to, aby sa tá doprava dostala do tej úrovne, kde je najviac udržateľná, alebo po anglicky sustainable, no, nachhaltig, alebo udržiteľná, sme sa o tom rozprávali. Aby v podstate sa čo najviac transportovalo vlakmi a loďami na vode, aby v podstate bolo menej kamionov a menej tej dopravy, ktorá znečisťuje prostredie a vytvára v podstate len ako congestion, jak sa povie, zácpa. Zácpy, nebo v podstate, jasne, zdržení. No. A je to v podstate, je to úžasné, ono človek už tú globalizáciu nemôže nejakým spôsobom zablokovať. Existuje a preto, keď už teda tá globalizácia existuje, tak aspoň, aby sa
dopravovalo práve tou najviac udržateľnou dopravou. A v tom sú napríklad Švajčiari úžasným príkladom pre vlaky, kde už v podstate aj mladá generácia ide, by som povedala, radšej vlakom ako autom. Tam je 70, teď jsem četl, sice oproti minulému roku ta železniční doprava nákladní klesla o procento, ale pořád je to 72, něco procent oproti silniční přepravě ve Švýcarsku, ten poměr. Takže to je úžasný príklad. Presne tak. A čo robí Švajčiarsko, prečo sú takí silní, že veľa investujú do tých vlakov? Samozrejme, oni z histórie aj boli nútení, pretože keď majú veľké hory, tak v podstate vytvárali tunely, aby mohli vlaky aj tade ísť. Ale čo sa mi strašne páči, oni aj digitalizujú železničnú dopravu a úplne aktívne zapájajú mladých ľudí, aby vlaky využívali. Ja totiž to mám brata, ktorý žije v Cúrichu, a v podstate jeho syn, tak starý jak moja dcera, on môže za pár frankov precestovať celé Švajčiarsko. Nejakých 14 frankov to stojí, že môže cez víkend ísť úplne všade. Takže on v podstate si môže pochodiť celé Francúzsko, zistiť, jak tie vlaky fungujú. A tá aplikácia, tá apka, čo má na mobile, mu hneď ukáže, aké sú možnosti, odkiaľ kam, fantastická rýchlosť, ako rýchlo človek môže hneď zistiť, odkiaľ kam ide vlak. A to v podstate otvorí hneď bránu aj pre tých mladých ľudí a myslím, že tak by to malo byť aj v iných krajinách. Takže ideme na dovolenku do Švajčiarska. Tam sa nám to páči. Určite, jedna zo zájmů. Tak taková ta nejvíc, co tě fascinuje, teda jsem pochopil, ta železniční doprava v té logistice a dopravě, ten přesun samozřejmě toho zboží a vůbec, že to jde i asi tím směrem trošku víc a víc dopředu. A je v tom pořád jako kdyby takové to pole neurané, že je pořád jako jsou otevřené dveře pro spoustu změn a spoustu takových challenge v tom intermodálu taky, že jo. Že asi to tě taky tak trošku fascinuje? Nebo? Každopádne, lebo je tam ešte veľký potenciál veľa zmeniť a vylepšiť. Áno, a to ma v podstate tiež tak láka, aby sa to vylepšilo, lebo ako vieš, nie je to na dobrej úrovni, vo veľa krajinách sú problémy so železnicou, ale treba tam práve prilákať ľudí, aby sa to vylepšilo, aby sa to inovovalo, aby tam bola v podstate viacej tá digitalizácia a aby to bolo, ako hovorím, tak akože viac simple, aby to nebolo komplikované, tak jak je to. Že zveme všechny mladé, všechny ženy a připojte se k nám a zabývajte se železnicí. Presne intermodálem, tak. Kombinovanou dopravou. That's the message. To je ono. Presne tak. Co ti logistika a doprava vlastně, jakou zkušeností ti přinesla, když si tak jako se tam tak nad tím zamyslíš, že si tě v něčem posílila, nebo vůbec nějaká taková, dejme tomu, co by se dalo jako tak, říct, wow, aha moment nějaký v té logistice, který tě nabil zkušenostma, nebo... Ono je to v podstate veľmi široký obor, takže v podstate som spoznala strašne veľa zaujímavých, milých ľudí. To určite mi, by som povedala, otvorilo ten obraz. Čo ma určite by som povedala tak, že wow, moment spôsobilo je práve to, ako tie teda vlaky vo Švajčiarsku napríklad fungujú, to už sme spomínali. A to mi dáva taký, by som povedal, taký príklad, aby sme to v podstate takým spôsobom docielili aj v strednej a východnej Európe, na Slovensku, v Čechách, ale aj v Belgicku. V podstate v Belgicku to určite nie je ideálne. Je to by som povedala, na veľmi zlej úrovni. Čiže to mi dáva v podstate takú, by som povedala, takú prácu do budúcna. Že je tam ešte toho veľa čo porobiť. A z těch takových těch, dejme tomu, osobního rozvoje a tak dále, dala ti něco ta práce v té logistice s těma spoustu jako příležitostma, které si absolvovala třeba v přístavu a tak. Dala ti nějakou zkušenost jako do života, kterou si sebou odnášíš třeba z přístavu nebo jako z té logistiky jako takové do teďka? Každopádne si myslím, že som ako osoba mohla rásť. V podstate som veľakrát prezentovala pred klientami, takže to mi, tak by som povedala, trošku zvýšilo to sebavedomie a
v podstate pomohlo k tomu, že aj niekto úplne malý zo Slovenska, tak ako som ja, a niekto úplne skromný a by som povedala nie až príliš inteligentný, v podstate, že dokáže si vytvoriť tú kariéru a dokáže v podstate byť v živote šťastný. Takže inými slovami, všetci ľudia môžu dokázať v živote toho veľa napriek vlastnostiam. A čo mi veľmi pomohlo je určite ten vzťah s ľuďmi. Myslím si, že je to všetko it's all about people. O komunikácii s ľuďmi. O komunikácii. A v podstate veľakrát, čo som sa naučila, je, že ani človek nemusí mať až také úžasné poznatky, alebo ani nemusí byť človek príliš inteligentný, ak dokáže dobre komunikovať s ľuďmi a dokáže pochopiť ľudí, a sme všetci rozdielni, ale v podstate by som povedala, byť otvorený pre všetky typy ľudí, to mi pomohlo, by som povedala, úplne najviac v tej logistike. A to mi pomohlo aj to, že mám super vzťahy tu s riaditeľmi a s ľuďmi rôznych národností. Takže ja si myslím, že tá vlastnosť nikoho neposudzovať a nemať predsudky a v podstate byť otvorený a milý ku všetkým, to mi asi tak najviac pomohlo v tej kariére. Souhlasím, no. Tá komunikace s lidma všeobecně, člověk samozřejmě k tomu vždycky dospěje časem, že jo, být více otevřený, jako i těm lidem trošku jako vidět ty lidi jako jinak, než si představujeme jenom a poslouchat a tak. Ono to v té logistice samozřejmě rezonuje, protože ta komunikace tam je na denní bázi. Takže souhlasím a určitě je to super poznatek a super point. Co návrat třeba na Slovensko do budoucna? Uvažoval jsi někdy vůbec jako o tom čase, teď už si, já nevím kolik, 20 let v Belgicku? Už v podstate 23. Zhruba 23. No, polovičku uvažoval života. Někdy teď třeba, nebo honí se ti sem tam hlavou, že by ses do budoucna i vrátila do své rodné krajiny, nebo? V podstate máme stále rodičov a ešte aj pár bratrancov a sestraníc na Slovensku, takže chodím veľmi rada na Slovensko, ale skôr ako na dovolenku. Jak často? V podstate skoro aj 2-3 krát do roka. Chodievam a samozrejme najviac je to kvôli rodičom, ale v podstate rodičia sú ešte v dobrom stave, takže dokážu priletieť aj do Belgicka, takže sme stále v kontakte. Ono si myslím, že určite veľmi rada budem chodiť stále na Slovensko, veď moje deti hovoria po slovensky, môj syn aj dcera by v podstate dokonca chceli aj možno študovať na Slovensku, tak uvidíme, či to budú chcieť alebo nie. Ale ako musím povedať, že naozaj žiť zostanem veľmi rada v Belgicku, lebo v podstate už, ako som spomenula, rodina, muž, tchýne sú v podstate z Belgicka, svokra a svokor. A hlavne v podstate už mám viacej tých kamarátov tu v Belgicku ako na Slovensku, takže... Ale kto vie, čo život prinesie? Nikto nevie. Život sa môže veľmi rýchlo zmeniť, ale teraz by som skôr povedala, že by som bola šťastná, ak by som mohla pokračovať v mojom živote v Belgicku a zostať v kontakte s ľuďmi, ako si ty, Martin. Tak to samozřejmě, i kdyby byla na Slovensku nebo Belgicku, tak zostávame v kontakte. Tak už jsme spojení. Presne tak. Katka, co kolo? Protože Belgicko je samozřejmě cyklistická země. Řekni nám, jak často jezdíš na kole? Dobrá téma, moja obľúbená. V podstate to bol možno aj taký dôvod, alebo taký good match, prečo som v tom Belgicku. Ja v podstate strašne rada bicyklujem, alebo jezdím na kole. A to bicyklovanie má v Belgicku veľkú úlohu, veľkú rolu. V podstate to sa mi strašne páči, že ľudia do práce chodia na bicykli. Ľudia majú strašne radi bicykel ako hobby. A to je fantastické. A tá infraštruktúra tu je aj veľmi dobre tak spravená, že ľudia naozaj radšej chodia bicyklom. Ja v podstate mám auto stále len pred garážou a využívam ho len, keď ideme možno tak niekde na dovolenku. Takže dennodenne z práce do práce. Je to úžasný relax, keď človek aj má plný deň, meetingy a potom v podstate sadnúť na to kolo a vypustiť to všetko z hlavy. Takže je to super relax. A čo sa mi strašne páči
čiže mi to dokonca pomohlo ozaj vytvoriť aj dobré vzťahy s klientami. My máme v podstate rôzne, by som bola také event, kde tiež máme nejaké preteky na bicykli a tam som tiež musela klientov, respektíve chcela pozvať klientov a človek sa potom s tými klientami lepšie spriatelí na úplne inej úrovni, keď si s nimi ide zabicyklovať. Takže kolo a bicykel je absolutně důležité. Já si vzpomínám, když jsem přijel jako poprvé do Antwerp, nebo jedno z prvních mojí návštěv jako v Antwerpách, tak vlastně z nás všude doprovázela s kolem, jo? I když jestli byl déšť nebo svítilo sluníčko, bylo to jedno, prostě sedla na kolo a jela, ať už to bylo kdekoliv, tak to mě taky jako svým způsobem zaujalo a fascinovalo, tak jsem se tě chtěl na to jako zeptat. A to je v podstate, to považuje Martin aj za veľmi dobrú zmenu celkovo v živote, alebo taký vývoj v Európe, že ešte si pamätám tak pred tými 20 rokmi, keď som prišla na tom kole a nie na aute, tak človek by sa takmer hanbil za to. A teraz už to tak úplne nie je. Teraz si práve, že myslím, že už tá mentalita sa tak mení, že sa môžu hanbiť tí, čo prídu na aute, pretože ak môžeš prísť na bicykli a why not, prečo nie? Takže to je pre mňa veľmi dôležité. Hezky. Byly chvíle třeba, když jsi říkala, kašlu na to, vrátím se zpátky domů po té cestě jako až do té Belgie. Byly chvíle, kdy jsi tuhle věc třeba řekla někdy? Bohu vďaka nie. Nie ani raz, pretože naozaj som šťastný človek. V podstate sa mi doteraz podarilo takmer všetko, ako som si to prijala a nemala som nejaké také ťažké chvíle, že by som povedala, teraz sa chcem vrátiť na Slovensko. V problémoch som vždycky mala podporu mojich rodičov, kamarátov, rodiny a vtedy nezáleží, v ktorej krajine žiješ, ak ťa podporujú akýmkoľvek spôsobom. Takže nie, ale vždycky je krásne, keď človek zmení, keď zmení trošku prostredie a vtedy, keď prídem našim domov a v podstate vrátim sa do rodných Piešťan, je to taký super pocit sa poprechádzať tam na Sklenom moste a si zaspomínať tie časy, to človeka strašne obohatí a aj pomôže sa pozerať na tie problémy úplne z inej perspektívy. Takže... Ne, to je super. A když jsi vlastně vyrazil jako zo Slovenska do zahraničí, tak tehdy ještě neexistovaly mobily, že jo, e-maily a tak. Jak jsi komunikovala jako s rodičema, s rodinou vlastně? To mi pripomínaš úžasné spomienky, keď ako študentka som ešte v podstate šporila peniažky, aby som dávala mince do automatu. Strašné. V podstate ja som aj, ako musím priznať, ja som začínala veľmi, veľmi skromne, chudobne. Úplne chudobná Slovenka, ktorá v podstate... Modest girl som nemala ani pomaly na to, aby som mohla ísť do kaviárne alebo si kúpiť kávu. Takže musela som veľmi šporiť. A našporené peňažky som potom cez automat, aby som dovolala mojim rodičom. Takže tá komunikácia bola na začiatku veľmi ťažká. Keď to teraz človek porovná, aké je to úžasné mať v podstate kameru a vidieť našich cez WhatsApp a to, že si môžeš v každej sekunde zavolať, tak to zbližuje to Slovensko k Belgicku z tých 1200 kilometrov na 0 kilometrov, pretože tí ľudia sú hneď k dispozícii, môžeš ich vidieť, môžeš si zavolať, takže to je úžasný vývoj. A to ma strašne teší, že môžem byť vlastne v tých dvoch svetoch. Belgicko a aj Československo. Jak komunikujete doma? Jakým jazykem? Teraz v podstate 2 jazykmi. Moje deti, ja som sa ich snažila vychovávať bilinguálne, takže moje deti, s mojim deťom som dala slovenské meno, volajú sa Jakubko a Lenka, ale majú samozrejme belgické priezvisko a s nimi hovorím po slovensky, ale v podstate za stolom, alebo teda doma hovoríme po flámsky, takže ja s mojím mužom hovorím po flámsky. Takže deti vedia perfektne po flámsky a po slovensky od detstva, aj česky. To som strašne rada, lebo veľa filmov im dávam pozerať po česky. Však vie, že krásne rozprávky tie sú najlepšie v češtine. Teď budú zase čas pohádek, že o Vánoce. Presne tak, takže Popelka, tieto všetky to oni vedia už naspamäť, alebo S tebou mne baví sviet, to moje deti už dokážu aj spievať. Takže vedia, a to som strašne šťastná, nie len po slovensky, ale po česky rozumejú.
No a samozrejme po flámsky, v škole sa naučili po francúzsky, takže teraz, keď sme boli na dovolenke v Normandii, tak sme hovorili po francúzsky. To je veľmi zaujímavé, že teraz ma deti učia po francúzsky, lebo oni už sa učia nejakých 5-6 rokov v škole. Smejú sa mi, že to moc neviem, že môj prízvuk po francúzštine je strašne slovenský. Ale to je na tom také krásne, že ja som ich naučila slovensky a česky, oni ma teraz učia po francúzsky, takže všetkými jazykmi a samozrejme angličtinu vedia. Ale doma, aby som ti ešte odpovedala na otázku, hovoríme po flámsky, by som povedala na takých 60-70% a po slovensky 20-30, lebo muž už rozumie tiež po slovensky. Hezky. Takže... Co říká muž na Slovensko a vůbec jako odkud pocházíš? Líbí sa mu tam? Páči sa mu tam? Môjmu mužovi Jorisovi sa veľmi páči. Veľakrát sme už boli tiež na kole na Slovensku, Tatry a hory sa mu strašne páčia na Slovensku a aj sa mu páči tá kultúra, že ľudia sú otvorení, Slováci aj Češi sú ľudia, ktorí sú veľmi otvorení, to sa mi páči, hneď dokážu za 5 minút v podstate povedať celý svoj život. A to je pre Belgičana veľmi také wow, lebo Belgičan ti určite nepovie hneď o jeho súkromí. Takže on je, si myslím, veľmi spokojný, chodíme stále často a vždy spolu na Slovensko. S rodičmi rozpráva po nemecky. Sem tam a už teraz viac a viac po slovensky, takže dobre sa nasmejeme, keď hovorí po slovensky, takže... Je pravda, že, jak říkáš, no, pomaličku se ta belgická konzerva otvírá, že jo. My to máme tu konzervu otevřenou velice rychle, ale tady vlastně ta konzerva se otvírá pomaličku. Presne tak. Je to taká trošku tá iná mentalita, no. Udělala bys zpětně něco jinak, když se podíváš retrospektivně? Udělala bys něco jinak v té kariéře? Teď, když se vrátíme k té kariéře ještě. Udělala bys něco jinak, nebo bys neměnila? Dobrá otázka. Či som ani až tak nad tým neuvažovala. V podstate všetko sa vyvíjalo, ako sa malo vyvíjať. Nemám nejaké také, že regrets, alebo nejaké také zlé skúsenosti. Ono v podstate... trošku možno taká, jak sa hovorí, zlá skúsenosť je aj dobrá skúsenosť. V podstate, keď som prechádzala z Alpha Trains do toho prístavu, tak som si uvedomila, jak je strašne dôležité vždycky pozitívne zakončiť každú prácu. Aj keď človek už je dosť frustrovaný a niečo sa mu nepáči, ale to bolo v podstate taká vec, že som si uvedomila, že vždycky je dobré aj s ľuďmi, s ktorými si nerozumieme alebo ktorí majú úplne iné názory, vždy pozitívne ukončiť. Čiže to by som možno v minulosti spravila s pár ľuďmi, by som sa pozitívnejšie chcela rozlúčiť, ale v podstate, čo sa týka kariéry, firmy, všetko si myslím, že išlo tak, ako má ísť a som v podstate veľmi, veľmi šťastná a teraz veľmi vďačná, že mám takúto možnosť pracovať pre ďalšiu veľmi renomovanú zahraničnú firmu a v podstate ďalej sa venovať tej intermodálke a zostať ešte aj v kontakte s kolegovcami, ako si ty, Martin. Super, jo, to se mi páči. A na závěr bych se tě chtěl zeptat, nebo spíš bych tě chtěl vyzvat, co bys doporučila mladým lidem, nejenom v našich krajinách, ale nebo těm lidem mladým z našich krajin, Česko, Slovensko, co bys jim doporučila do těch začátků té kariéry, možná ještě studují, možná nás počúvajú a co bys jim vzkázala, jako doporučila do toho začátku té pracovní éry. Jestli je něco, co bys tak jako jim třeba chtěla vzkázat a říct, že... Myslím si, že také dve dôležité veci. Jedna je teda práve tá, že ak chce človek niečo dosiahnuť, tak musí byť vytrvalý a v podstate je to ako vo športe. Človek nedosiahne hneď všetko na začiatku a tie začiatky sú práve veľmi ťažké, ale aby v tých ťažkých momentoch vždycky mysleli na to, že je to len krátkodobé a že v podstate, ak sa budú snažiť, tak dosiahnu ten cieľ a že si môžu vybudovať tú kariéru. Takže by som bola taký športový prístup ku všetkému. Poprvé a druhá dôležitá, aby som povedala, znalosť alebo skúsenosť je, že vždy sa snažiť so všetkými ľuďmi nájsť dobrý vzťah a byť otvorený, respektíve nemať žiadne predsudky a brať všetkých ľudí zarovno. A to sa mi
strašne páči v Belgicku brať všetkých ľudí rôznej národnosti a na rôznych funkciách za rovných ľudí, pretože v podstate sme všetci rovní, keď sa to... Narodili sme sa všetci rovno, ale veľakrát sa robia veľké rozdiely a to mi pomohlo v podstate tiež. A verím, že to pomôže mladým ľuďom, aby sa dostali viac aj do sveta a vybudovali si pekný život. Super. Já ještě než ti poděkuju za rozhovor a než se rozloučíme dneska, tak jsem ti přivezl a mám na výběr pro tebe jako tradičně jsem ti přivezl oplatky, kolonádu a můžeš si vybrat buď čokoládovou, anebo oříškovou. Fantázia, orieškovú, tak jak tá popelka. Orieškovú mám strašne rada a pripomína mi to ináč Piešťany. Tieto sú z kolonády z Mariánskych Lázní. Toto mi pripomína moje rodné Piešťany, takže veľmi ďakujem. Ono to je podobné, že od Mariánske Lázně Piešťany. Já jsem teda v Mariánských Lázních nebyl, se přiznám, ale jako lázeňské město to je, takže... Super, veľmi pekne ďakujem, super. Tak Tomáš ode mě a teďkom za ten podcast a my ještě budeme dneska, zítra pokračovat dalšíma aktivitama v přístavu. Já ti moc děkuju za rozhovor, bylo to velice inspirativní, velice zajímavé, protože tvoje kariéra je sama o sobě zajímavá, takže ti děkuju za rozhovor a věřím, že se to posluchačům líbilo až do konce. A pokud byste chtěli Katarínu někde vidět, kontaktovat, tak určitě na plénu někde na konferencích nebo v prostředí logistickém CMA, CGM, teďkom nově od 1. decembra, ne? Januára, od leta. Od 1. januára, takže Katarínu zastihnete na kontakte v CMA, CGM. Super. Katka, díky moc. A ja ti veľmi pekne ďakujem, Martin, prajem všetko len to dobré a aj posluchačom pekný deň. Tak, ďakujem. Díky moc. Čau. Ahoj.